sme sa s vami nevideli, ale dnes večer to napravíme. Najbližšia hodinka Rúďme ska, reggae, rock, studia, blue beat, spievané prevažne v jazyku slovenskom. Tešíme sa na vás. Je to taký malý tanečný parket, ale môžete tancovať po strechách alebo kde vás to len napadne. Čím ste vy ako kapela prišli dnes do Žarnovic? Za akou tvorbou? Prišli sme sem s tým, že zabavíme obyvateľov mesta, alebo respektíve ľudí, ktorí sa prídu pozrieť na koncert. Dúfame, že sa chytia, že sa budú zabávať. Aké pesničky ste si pripravili? Sú rôzneho typu, alebo staršie, novšie a tak? Je to mix, aj staršie veci, aj novšie veci. My to miešame, aby to bolo pestré. Máte pre Žarnovičanov aj nejakú novinku, niečo z novej tvorby teraz? Hráme teraz nové pesničky aj, áno, predstavujeme to vlastne také pesničky, ktoré ešte nevyšli na žiadnom albume. No, áno. Ako by ste mohli popísať štýl vašej hudby, tak pre takých laických poslucháčov? Štýl, že ska, to je málo, áno? Ska, prevažne hráme ska, trošku reggae. Ska je štýl, ktorý pochádza z Jamajky, je starý takých nejakých okolo 50 rokov už. Ale samozrejme hráme v modernejšom šate, sme inšpirovaní proste pozitívnymi náladami a ružovými okuliarami sa pozeráme na svet a komentujeme ho. Kapela zakladala, to bolo koncom 80-tych rokov. To zo pár ľudí zamilovalo toto štýlu hudby, lebo práve ho niekde objavili, proste presiakol za hranice z Rakúska k nám do Bratislavy a bola z toho láska na celý život. Texty? Ste sa snažili nejako prispôsobiť tomuto štýlu, alebo? Na začiatku možno trošku áno, ale spievame o tom, čo vidíme, čo zažívame, čo cítime. Niektoré texty sú vyložené fantazíne, niektoré sú pomenujúce realitu. My sa to snažíme robiť veľmi pestro a hlavne drie väčšine sa nesnažíme riešiť nejaké závažné problémy, ale proste chceme, aby ľudia z našej muziky cítili radosť a aby bola zábavná. Hudbu tvoríme spolu a texty väčšinou máme to také, že kto chce, tak na nápad vlastne môže priniesť text a potom ho spolu posudzujeme. Mohli by ste nám popísať členov vašej kapely, lebo je vás tak trošku viac? Akože každého mena? Nie, ale tak nejako, alebo ako ste vznikali postupne, koľko vás je a tak. Nás je teraz 10, z toho 18 ľudia vidia na pódiu, jeden nehrajúci člen je zvukár, ktorý vždy s nami chodí na akcie, jeden nehrajúci člen je náš manažer, čiže nás je 10 spolu. Ale menovite si to ľudia môžu pozrieť na www.polemike.sk. Teraz v súčasnosti robíte aj nejaké turné? Aj toto je v rámci turné nejakého? To je v rámci toho, že nás zavolalo mesto Žarnovica a prišli sme. Žiadne turné nie. Oh,
Koncertujú až do nejakého začiatku októbra, takže hlavne teraz koncertujeme, pomaličky chystáme nové veci, keď sa ich dosť nazbiera, bude album nový, ale nesľubujeme žiaden dátum, lebo na to naozaj čas, nič nás netlačí a my sme kapela nie taká najmladšia, takže nemáme nejaké, že musíme vydávať albumy, aby sme sa pripomínali. Ľudia o nás vedia a tešíme sa z ich prítomnosti a keď sa ľudia na koncertoch bavia, takže to je super. Čiže tie albumy prichádzajú tak prirodzene, že keď už nazbierate nejaké piesne? Teraz už áno. Kedysi, keď fungovali vydavateľstva a vydavateľské zmluvy, tak tam bolo stanovené, že aký počet albumov za aký čas sa má nahrať, takže sme boli troška tlačení termínmi. Teraz to máme už úplne voľné, že vydávame si sami už od roku 2010, takže kedysi myslíme, že je čas na album, tak vtedy bude. V Žarnovici ste prvýkrát? Ja si myslím, že už sme tu hrali. Teraz sme sa akurát po ceste o tom bavili. Mám také dojem, že nejaké 4-5 rokov dozadu sme tu hrali. Aj v susednej Novej Bani sme boli. Tak sa nám to trošku, akože tie mesta nám, priznám sa, prídu také trošku podobné miestami. Ale hrali sme tu už, hrali. Tie pesničky už máte nejako nachystané, alebo to bude prichádzať potom prirodzene, že ku koncu zahráte niečo aj pre ľudí, čo budú chcieť? Pesničky máme pripravené, máme setlist, na každú akciu vlastne máme pripravené také, že čo hráme. Sem tam to meníme, alebo keď sa niečo udeje, proste ako zmeníme, ale máme to pripravené vopred. Do takej ďalekej budúcnosti plánujete ako kapela? Ťažko sa mi o tom hovorí. Ja už si nedávam dlhodobé plány, lebo nie našim príčinením všelijaké politické rozhodnutia. Tu za hranicami sa dejú veci, ktoré sme si pred pár rokmi nevedeli predstaviť, takže pozeráme sa do veľmi blízkej budúcnosti, Milan. Ako neplánujeme, že čo bude o 10 rokov. Chceli by sme tej muzike venovať, zatiaľ nám to ide. Čo bude ale za nejakých 10-20 rokov, nikto nevie. Yeah.